má zmysel. Vedúca kancelárie ministra obrany Simona má v rukách veľkú moc a rozhodne ju nepoužíva v súlade s verejným záujmom. Keď hrozí, že rukojemnícka dráma ju môže pripraviť opozíciu i moc, rozbieha cynickú hru a neberie ohľad na ľudské životy. Diváci seriálu Ultimátum určite vedia, o čom hovorím. Čo som nepovedala, to nám hádam dopovie sama Simona. Áno, Simonu Ruprichovú, alias Dianu Morovú máme tu v štúdiu. Nemáte ten Bluetooth v uchu strčený? Nemám. Čiže tento raz ste tu ako vy sama. Čo môžeme o tej Simone ešte čakať? O čo je vlastne ide? O peniaze? O moc? Alebo čo? No tak čo ti poviem? Ako každá žena možno chce zostať z tej svojej pozícii stále a chce mať tú moc a poťahovať tými nitkami a má rada, že vlastne tí muži sú pod ňou a môže s nimi tak manipulovať, rozkazovať. Ale nie je to až tak úplne, pretože ten svoj súkromný život trošku stráca. Ona nie je taká bezcitná mrcha, ako sa to tam zdá zatiaľ. Nie, pretože sú tam potom, nejaké áno, také chvíle. Sú, no? Prídu ešte tie chvíle, kedy sa trošku tak polúčti a začne tak prihárať, takže je tam trošku taký ľudský rozmer. Teraz rozmýšľam, že čo prezradiť, aby sme neprezradili a zároveň, aby sme prezradili niečo. Vidieť niečo najavo, niečo také, čo ešte o nej nevieme? Nejaké vzťahy? Alebo... Vieš čo, ona vlastne či? s tým, čo hral Marko Igonda, už som ju zabudla mena. Ja ho mám napísané. Zemánek. S ním, kedy si mala ako také techtle mechtle, potom sa tak rozišli pracovne a teraz mu vlastne dala ako keby, že druhú šancu tým, že je na tom poste tá Simona, tak mu to chcela tak vrátiť, ale nevráti sa samozrejme k nemu, ale vidíš, dobrý holuby se vracej, jak sa hovorí, a tým, že ona má moc, tak mu dá tú prácu, ale je tam taká príťažlivosť, ja to mám veľmi rada také niečo hrať, že nie je to na prvú, že teraz si dám príkaz, ale vždy musím medzi tými postavami niečo byť. Veľmi rada to mám také, že druhý, tretí, štvrtý plán. Presne, alebo ono to vyzerá, že teda je tam minister obrany, premiér a čo, akože mocný muži. Áno. Ale akože tie nitky ťahá Simona? Nie úplne, ako mi to Miško Kolár, režisér toho seriálu, povedal, ale je tam ako väčšia časť, kedy ona môže, vieš, niekto ti niečo povie, ona možno tú informáciu poda trošku inak, aby to bol v jej prospech a tak ďalej. To sú také vyššie hry, takzvané, a veľmi ma to ináč bavilo takéto. No na to som sa chcel spýtať, že toto musí byť celkom pre herečku celkom dobrá úloha, že nie je to také jednoduché, taká, že teraz bude sranda, alebo teraz budem smrteľne vážna, ale fakt, že taká... Áno. Ja mám veľmi rada takéto, že kriminálky a že o niečo ide. A musím povedať, že Miško napísal tak scenár, že vlastne tie vety, ktoré sú tak zvláštne pospájané, nie sú také ojedinelé, že my sa tak vyjadrujeme. A niekedy mi to normálne nešlo do úst, že počkaj, ako je tá veta, tak zvláštne to znieje. Takže on to tak aj chcel, že ani sme si nemohli pridávať nejaké slovičko navyše. Čiže žiadna nejaká improvizácia, zábava. Žiadna improvizácia, nie je to tam, prosím, muselo byť. Ešte prišiel s tým malým svojím scenárom. Čo si to tam zachmochlila? No, tam inak, tam bolo tak, ale. Takže Miško na to veľmi dbal. Ale čo je veľmi dobre, veď tak to má byť. No a my sme aj s Markom sme mali veľa scén v tom aute a tam sme sa teda niekedy nasmiali, že vlastne tam sme išli, vlastne celú tú scénu musíš urobiť naraz a potom idú detaily, ale musíš to naraz. Čiže keď sa pomýliš v strede, musíš ísť ešte raz. Takže a v tej zime a v tých podmienkach, tak sme si museli veľmi sústrediť. Práve na to som aj pozeral, lebo vy tam v podstate hráte v noci, na jeseň, zima tam je škaredo, hnusne a asi veľmi príjemné to nebolo. Nebolo, napríklad niektoré scény v aute sme hrali o nejakej pol druhej, pol tretej. Popoludní či v noci? V noci. A bola zima, ešte som bola, ježiš, ja mám takú dobrú scénku, ja som v aute. A on Miško mi za chvíľku povedal, no ale ty musíš z toho auta vyjsť von a tú repliku, tie vety povedať vonku. Ja že, čo? To kedy si mi mal povedať? No tak ja som sa tak oteplila v tom aute, keď sme vyšli von, lebo ja som mala opätky, ako na kolíbe sme to aj točili, tak tu je akože zima, to je jak v Tatrách, tak to je. Lebo mne, keď je zima, tak ja sa vtedy veľmi pletiem a ide ti z úzej taká para a keď je zima, tak ono ináč ty rozprávaš a ty musíš hovoriť tak kľudne a zrazu, keď je zima, tak to ako to urobíš? No nesmie ti byť zima. Tak ohrievače tak... niekde mimo kamery, áno, aby to fúkalo teplý vzduch. Ohrievače medzi nohami, pozri sa takto. Napríklad. Ako sa s kolegami spolupracovali, lebo z toho, čo som videl zatiaľ, s ministrom obrany hádam Simona nepríde vôbec do styku, že osobne? Nie, ale
bola som s pánom Etzlerom tam na tom samite a mali sme tam taký krátky dialog. Strašne sa mi to zase páčilo s ním hrať. Oni boli takí, mala som pocit, že Peter Kočiš taký veľmi taký autentický a páčilo sa mi byť, lebo ja som tam bola jediná žena stále s tými chlapmi. Takže kopec srandy sme si užili, točili sme v hoteloch a ako v kanceláriach a v tých tak tam, kde sú výťah asi ide do minus trojky a tam je vlastne suterén pre kuchyňu a tam sme tiež točili. Veľmi sa mi tam páčilo. Bolo to také, veľmi sa mi to páčilo, akým štýlom to aj Miško točil. A mala som pocit, že sa deje také akčné scény som proste milovala. Akože ja, také naozaj. Ja mám pocit, že akože toto nie je úplne bežná vec v našich končinách, čo si takéto nakrúcať. Určite nie a mám aj také echo od svojich kamarátov, takých, čo majú veľmi radi a sú kritickí na seriály, že počúvam, že tu v akom seriáli robíš, že aký dobrý, že taký nastrený, taký normálny akčný, taký zahraničný. No. Tak to ma teší, že to tak znie, že to Miško tak aj nastrihal, že sa to ľuďom páči. Ďalšia časť, piata, bude zajtra v sobotu. Áno. Môžeme naznačiť, že ktorým smerom sa to bude uberať? Poviem ti úprimne, ja som to ešte nevidela. Neviem. Ja neviem všetky tie časti, čo sa bude diať. Neviem, či tam ešte prišla aj moja napríklad postielová scéna, kedy si tá moja... Ja som si to preklikal, nie? Nie, ešte nie. Možno, že príde. Ona si tak musí, tak sa musí odreagovať, vieš, s tým svojim bodyguardom, ktorý vozí. To sa tak deje. Mm-hmm. No a potom príde na iné myšlienky, samozrejme. Takže všeličo tam ešte príde. To, no akože diváci budú kúkať. Necháme sa prekvapiť. Nenechajte si to uísť už zajtra ďalšiu časť seriálu Ultimátum. Ďakujeme za návštevu v štúdiu. Ďakujeme za nadnadenie.